Vítam vás na Bratislavskom autosalóne na expozícii firmy Dárner, ktorá sa zaoberá výrobou samoobslužných automývárok kompletne s príslušenstvom. Naša firma pôsobí na trhu 20 rokov, tohto roku máme výročie, 20 rokov spolupráce aj s ostatnými slovenskými firmami, ktorí sú naši subdodávatelia. V súčasnosti prezentujeme mnoho našich produktov na Bratislavskom autosalóne, kde by sme vám chceli predstaviť niekoľko noviniek, ktoré sú prvýkrát tu prezentované, ktoré ovplyvnia aj kvalitu umývania a kvalitu ponúkaných služieb na trhu. V súčasnosti vyvíjame úplne nové produkty, ktoré budú prekvapením na trhu alebo uvedenom v segmente umývacích zariadení. Naši zamestnanci a naši spolupracovníci prakticky dennodenne tvoria niečo, čo nahávajú kúštik svojho srdca, svoje myšlienky. Preto aj ten konečný výrobok má k nám určitý vzťah. Není to len systém nakúpim a predám, ale nahávame tam kúštik svojej potencie, svojho srdca a svojej myšlienky. A to nás vedie k tomu, že ten konečný produkt je ako našim dielom, našim dieťaťom a snažíme sa ho neustále zveľaďovať. A kde iná konkurencia končí a spí, tak my začíname stávať a budovať ďalej. Nachádzame sa na výstave Autosalón Bratislava, ročník 2022. Naša firma Dárner ako výrobca samoobslužných bezdotykových umývárok a príslušenstva začala v poslednom období sa zaoberať aj kompletnou výrobou produktov, ktoré sa používajú k vykonávaniu sanity vozidiel. Ako top produkt by sme vám chceli predstaviť absolútnu novinku na našom trhu, Profumato Black Orchidea. Uvedená vôňa pôsobí uvoľňuje a odstraňuje, by som povedal, negatívny pocit z práce, zo zápachu alebo z rôznych pachov, ktoré sa vytvárajú pri našom okolí. Uvedený výrobok sa prezentuje hlavne tým, že je možné s aditívami ho používať na čistenie kobercov a na čistenie takisto kožených sedačiek.